že aká tu bola pripravenosť prokurátorov, na ktorých prešla pôsobnosť ohľadom osobitne tých finančných záujmov Európskej únie, týchto trestných činov, a na ktorých nakoniec aj prešli tie veci, ktoré boli v prípravnom konaní, ako boli na to pripravení. Lebo vníma Európska komisia, že špecializácia tu nebola. To znamená, prerozdelil sa veci, tam podľa mňa nejako neobstojí to, že tam bolo 6, to kopí na prokura tam 4, to sa dá. Že akože to sú pekné počty, ja tomu rozumiem, sa baviť v takýchto veľkých počtoch, ale to, čo na konci dňa je dôležité, je, ako dopadla ktorá kauza a to, čo mohol štát urobiť preto, aby tej zmene štruktúry prokuratúry nedošlo k žiadnej škode, čo sa týka priebehu trestných konaní a jeho efektivnosti. Takže v prvom rade sa stále pýta, prečo došlo v prerozdeleniu, nerozumie tomu, a po druhé pýta sa, ako boli pripravení tí prokurátori, ktorí tieto veci, ktoré boli v pôsobnosti špeciálne prokurátori, dostali. Takže na tú prvú otázku ste mi odpovedali a teraz sa pýtam na tú druhú. Ako ste sa vysporiadali s otázkou pripravenosti, lebo tiež z ohľadom na to, že sa zrušila prokuratúra špeciálna zo dňa na deň a tie veci sa prenášali zo dňa na deň, tak ja som si nevšimla, aby tá pripravenosť bola. Tak by ste mi na to mohli odpovedať, aká bola pripravenosť tých, ktorí tieto veci rozpracované dostali a majú dostávať znova. Takto. Nie je absolútne žiadnu pochybnosť o tom, že prokurátori krajských prokuratúr, ktorí sa roky na prvostupňových oddeleniach venovali závažnej ekonomickej, hospodárskej či majetkovej trestnej činnosti, že by nevedeli, alebo nedokázali, alebo neboli schopní odborne vykonávať dozor prokurátora a zastupovať následne obžaloby pre špecializovaný trestný súdov vo veciach ochrany finančných záujmov Európskej únie. Nemám absolútne žiadnu pochybu. Pretože trestný čin poškodzovania finančných záujmov Európskej únie bol spravidla v súbehu so subvenčným podvodom alebo inými špecifickými druhmi podvodu. A jednoducho je to špecifický podvod, len ten predmet útoku nie sú tzv. Slovenské peniaze alebo európske, ale európske peniaze. Navyše, prokurátori sa dlhodobo všetkých prokurátor zúčastňovali, a to dlhé roky, centrálne riadeného vzdelávania, predovšetkým cez justičnú akadémiu, a to ku všetkým oblastiam týkajúcim sa ekonomickej trestnej činnosti. A vrátane aj eurofondov. Ja o tom nemám absolútne žiadnu pochybnosť. Navyše, ak tu niekto vytvára obraz, že 10 prokurátori úradu špeciálnej prokuratúry, hovorím o 10 preto, pretože agenda eurofondov popri iných majetkových, hospodárskych trestných a hospodárskych trestných činov, patrila pod odbor ekonomickej kriminality. Ja som bol riaditeľom alebo zástupcom riaditeľa toho odboru dlhé roky. To je 10 prokurátorov. Ak tu niekto tvrdí, že 10 prokurátorov, že bez nich proste finančné záujmy Európskej únie nebudú chránené na území Slovenska, to jednoducho nie je pravda. Zvlášť za situácie, ak máme Úrad Európskej prokuratúry, ktorý si plní svoje povinnosti a on je primárne určený na ochranu finančných záujmov Európskej únie. A my veľmi úzko spolupracujeme aj s Európskym prokurátorom za Slovenskú republiku, aj s európskymi delegovanými prokurátormi a aj na poradách, ktoré mám s krajskými prokurátormi, aj na tej poslednej, respektíve predposlednej sa zúčastnila Európska delegovaná prokurátorka. Majú vytvorený systém komunikácie s krajskými prokurátormi z hľadiska vysvetľovania, manažmentu a tak ďalej, ich požiadaviek, ich pohľadu na to, čo je dôležité z hľadiska ochrany finančných záujmov Európskej únie. Navyše je tu metodicko-riadiaco-kontrolný útvar, ktorý je to oddelenie závažnej kriminality, kde je priamo bývalý zástupca riaditeľa odboru ekonomickej kriminality USP, ktorý zodpovedá za túto oblasť. Naviac je tam ďalší prokurátor z odboru ekonomickej kriminality bývalého z USP. A tak, ako som k 1. septembru rozhodol o navýšení počtu na extrémizmus, terorizmus a organizovaný zločin a opäť tam skončil prokurátor bývalý úradu špeciálnej prokuratúry, tak mením rozšíriť aj pokiaľ ide o oblasť ochrany finančných záujmov Európskej únie a hospodárskej majetkovej kriminality, ktorá spadá pod
pôsobnosť špecializovaného trestného súdu. Navyše, nevytvárajme tu obraz, že prokurátori krajských prokurátorov sú nejakí nedoukovia, ktorí jednoducho teraz budú pozerať okolo seba a budú nemohúcne nevedieť, ako majú postupovať. To je proste omyl. To je omyl. Oni sa tých kaos zhostili, naviac tam, hovorím, podliehajú, všetky tieto prípady podliehajú dohľadovej činnosti generálnej prokuratúry, tohoto špecializovaného oddelenia. Janko Rímak tam je vedúcim oddelenia, toho poznáte. Snáď o ňom nemáte pochybnosť, že by on mohol niečo pachtlovať alebo pod koberec zametať. Ale treba si uvedomiť aj jednu vec. Toto málo kto povie, že z 28 prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry takmer dve tretiny prokurátorov mali prax kratšiu ako 5 rokov na úrade špeciálnej prokuratúry. A to boli všetko prokurátori, ktorí pochádzali z krajských prokurátorov. Odtiaľ boli cez výberové konania brány. Špeciálny prokurátor nemal ani 3 roky prax. Alebo 3 roky prax. Dokonca nebol vôbec prokurátorom predtým. A mal byť garantom toho, že budú chránené finančné záujmy Európskej únie. Tak keď nič iné, tak ja som ten garant, pretože ja som bol dlhé roky riaditeľom odboru ekonomickej kriminality, zástupcom riaditeľa a prokurátorom pôsobiaci na tomto odbore. Vytvárať tu obraz, že teda to sú nejakí nekompetentní ľudia, to jednoducho odmietam. Navyše, aj po ostatnej novele, ktorá bola v letných mesiacoch schválená Národnou radou, došlo k tým zmenám a tým úpravám, ktorý sa dožadovala Európska prokuratúra a myslím, že aj Európska komisia k posunu trestných sadzieb tak, že sa posunula príslušnosť kauz v ochrane finančných záujmov Európskej únie v prospech Európskej prokuratúry. Ja som i hneď, ako bol ten zákon schválený, ako bol zverejnený v zbierke zákonov, i hneď som kontaktoval Európsku delegovanú prokurátorku, ktorá spolu s prokurátorom odboru, teda oddelenia závažnej kriminality, vykonali telekonferenciu s krajskými prokurátormi, tak, aby sa zabezpečilo plnenie všetkých našich záväzkov vo vzťahu k príslušnosti a ochrane finančných záujmov Európskej únie. I hneď sa urobilo, i hneď vydal vedúci oddelenia závažnej kriminality metodické usmernenie, respektíve pokyn pre podriadené prokuratúry, krajské prokuratúry o tom, ako majú postupovať, ako majú posudzovať. Navyše my máme vnútorezortný predpis, ktorý som i po nástupe do funkcie generálneho prokurátora prijal, ktorý hovorí o vzťahu Všeobecnej a Európskej prokuratúry. A keď hovoríme o tých počtoch, tak si zoberme, ja mám síce štatistiku z mája, ale to je jedno, to je plus, minus, lebo tie štatistiky sú každý rok pomerne rovnaké. Pre trestný čin poškodzovania finančných záujmov Európskej únie bolo stíhaných, to boli veci, ktoré boli potom poslané na krajské prokuratúry, 76 vecí to bolo. Áno, 76 vecí. A viete, koľko vecí v dôsledku tejto novely bolo poslaných Európskej prokuratúre z týchto 76 vecí? Koľko vecí bolo poslaných Európskej prokuratúre na to, aby posúdili, či si zatrahujú tie veci, alebo nie? A to už ale ja neviem tým prikázať, aby si ich zobrali. Ale podľa smernice splňajú podmienky. 50. Z týchto 76, 50. Viete čo, keby som mal tých 26 vecí, pri sám Bohu, keby som mal tých 26 vecí sám oddozorovať, tak ich oddozorujem. A ochrana finančných záujmov, nikto by nemohol povedať, že sú spochybnené záujmy. Takže to chcem poukázať, že proste neveďme diskusiu čierno-bielu, neveďme diskusiu, že je tu teda nejaká gula, že finančné záujmy európske, však každému z nás záleží na tom. Ale ďalšia vec, čo je dôležitá. My sa stále bavíme o tom, že prokuratúra, generálna prokuratúra, krajské prokuratúry, ale odhaľovanie trestných činov, zisťovanie páchateľov a vyšetrovanie za to zodpovedá nie prokuratúra. Za to zodpovedajú orgány policajného zboru. To je priamo kompetencia vyplývajúca zo zákona o policajnom zbore. A ja vám garantujem, pretože to bolo prvé stretnutie, ešte ani nebol schválený zákon, trestný zákon, ktorého súčasťou bolo zrušenie UŠP. Bol u mňa európsky prokurátor za Slovenskú republiku, doktor Novocký, kde povedal, že potrebuje súčinnosť vo vzťahu k tomu, aby naďalej tí, ktorí boli špecialisti
na polícii, ktorí robili pre Európsku prokuratúru vyšetrovania a odhalovania a ten policajný servis, aby naďalej to bolo zachované. Aby tie, a dokonca vtedy ešte bola varianta, že to pôjde na okres, čo potom samozrejme sa znegovalo. To sa aj zabezpečilo. Aj minister vnútra, keď sme mali poradu k reorganizácii s krajskými prokurátormi, garantoval, že pokiaľ ide o Európsku prokuratúru a eurofondy, bude zachované status quo. Ďakujem opäť, takže generálny prokurátor, aby aj si dostal ostatný, že je to nejaké nedorozumenie, že nikto nepopiera kvalitu prokurátorov na krajskej prokuratúre, ale ako ste povedali aj sám, tak tí, ktorí tam boli, tak mali napríklad už aj 5-ročnú prax, to znamená nejakú špecializáciu mali, ale to, čo vy robíte, tak vy popierate potrebu špecializácie a popierate, že je dôležité pre efektivnosť trestného konania, aby sa nevedeli osoby, ktoré konajú v mene štátu, ktoré stíhajú páchateľov. Toto absolútne popierate. Pre mňa je toto nepochopiteľné. A ďakujem veľmi pekne, povedali ste mnohé a ja by som ešte dala priestor, keď som chcel opýtať kolegov. To nie je pravda. Ja mám posledne len jednu otázku nadviažem na to, čo ste hovorili ku konci tomu európskemu rozmeru. Ja si spomínam, že keď sa prijímali tá novela trestných kódexov, tak vy ste teda konštatovali, že ste spokojní s tým, alebo boli zapracované nejaké vaše pripomienky na vlastne tých pozmeňujúcich návrhov. A moja otázka teda smeruje k tomu, že medzičasom sme tu mali ďalšiu novelu, my sme vtedy upozorňovali na to, že tam je problém práve s tým európskym rozmerom a teda ochranou finančných záujmov Európskej únie. Čiže to ste vtedy nepovažovali za problematické, lebo verím, že si dobre pamätám, že ste boli spokojní s tým výsledkom, ale ukázalo sa to teda ako problém a dokonca sme ho museli odstraňovať na mimoriadnej schôdzi v lete. Takže ten problém tu bol a došlo na naše slova, že vy ste v tomto kontexte nekonali v tej chvíli, keď sa prijímala novela trestných kódexov. No teraz myslíte tá veľká, aj v súvislosti, že ja som nekonal a čo som mal konať? Čo som mal konať? Máte rôzne pripomienky, ktoré ste konštatovali potom. Aj k vašej jedničke som pripomienky mal, ale tie vyplývali z obsahu rokovania. Treba brať, že to bol vývoj. Prebehlo tam na základe mojich najskôr ústne prezentovaných výhrad rokovanie u predsedu Národnej rady za prítomnosti ministra spravodlivosti, kde som ihneď prezentoval moju námietku vo vzťahu práve k ochrane eurofondov a kde som povedal, že je potrebné zachovať status quo. To znamená tak, aby to bolo na špecializovanom trestnom súde. Tam bol vtedy problém, že v návrhu bol, myslím, že 5. odsek alebo najvyšší odsek, neviem, ktorý vtedy bol. A tie ostatné odseky mali ísť na okresy, dokonca ani nie na kraje, ale na okresy. K tomu som mal zásadné výhrady. V tom čase to bol problém. Áno, to bol problém. A ten som prezentoval a aj v písomnom výhľadu. Potom sa to zmenilo cez pozmeňovací návrh pod predsedu Národnej rady alebo v tom čase predsedu Bránobezpečnostného výboru alebo predsedu Ústavnoprávneho výboru. V zásade, ktorý som ja nemal čo tomu povedať. My postupujeme podľa tej právnej úpravy, ktorú Národná rada schváli, ale opätovne sa musím vrácať k tomu, že tam neprebehlo medzirezortné pripomienkové konanie. Ja som bol jediný, ktorý sa ozval z tých subjektov, ktoré sú inak oprávnené, ak by bolo medzirezortné pripomienkové konanie, sa vyjadrovať. Som bol jediný. A keď som sa vyjadril, a nebolo to z hľadiska vašich predstav dostatočné, tak ja som bol predmetom volania na hodiny otázok alebo mediálnych atakov. Ale skutočne my sme v tej najlepšej vôli tie návrhy, ktoré sú, dali. Viete, paradoxom je to, že v tom momente, keď tá právna úprava bola v Národnej rade, každý, či to bola rada prokurátorov, či to boli prokurátori úradu špeciálnej prokuratúry, sa každý vyjadroval o sve, ale ak som ja deklaroval, že sa chcem vyjadriť a diskutovať o tejto veci, ja som nedostal jeden jediný písomný podnet od nich, v akom smere by mali moje námietky byť formulované. Či to je korupčná trestná činnosť, ku ktorej som sa veľmi podrobne vyjadroval a na ktorej mi zvlášť záležalo, ale aj tieto finančné záujmy Európskej únie. Ani od rady prokurátorov, ani od úradu špeciálnej prokuratúry ako zložky generálnej prokuratúry mi neprišli žiadne podnety. To znamená, to, čo sme považovali za potrebné v danom okamihu, ale hovorím, to malo svoj vývoj. To malo svoj vývoj a
potom už na pozmeňovacie návrhy reagovať, ale už ani nebol čas. Či áno, či. Takže to. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.